Marta a dneska jsem tady společně s Janou, který je 20 let a budeme si dneska povídat o umění zapadnout. Kdy jsi poprvé cítila, že nezapadáš do kolektivu? No tak začalo to asi tým, ako detstvo som mala v pohode, dá sa povedať, že detstvo bolo úplne v pohode. S rodinou to bolo tiež v pohode, to som nemala problém, ale začala som to cítiť tak koncom základnej školy, 8. až 9. ročníka, kedy sa už začínali vyberať stredné školy. No a ešte keď človek je ešte na základnej škole, no tak akože ešte nepochopí, hej, má tam tých istých ľudí, stále sa stretáva s tými istými ľuďmi. Ja som chodievala 6-7 rokov na dramatický krúžok, čiže tam som sa cítila ako dobre, ale akože v triede to tiež bolo dobre, ale začínalo sa to tým, že keď som išla na tú strednú, ja som mala problém si najprv vybrať strednú školu a tým, že som vždycky mala tak bližšie k tomu umeniu, že ma to tak lákalo aj k tomu herectvu a také niečo vytvárať, kresliť a takto. Ja som konkrétne chcela ísť na konzervatórium. Ja som chcela ísť do Košíc na konzervatórium, alebo proste niekde, kde môžem vydať zo seba tú energiu, akože trošku s tým herectvom a takto, hej, že by som to vlastne bola ja. No lenže tým, že mi bolo iba 15, tak mi to otec samozrejme nedovolil, pretože intrák a toto, iné veci, hej, tak ma nechceli pustiť, no to bolo samozrejme. Ono to fakt začalo tak koncom toho 9. a 8. ročníka, kedy sa vyberali vlastne tie stredné školy, no ja som tým, že som chcela ísť na toho konzervatórium a nebolo mi to od otca vlastne umožnené, tak už som tedy začala cítiť, že čo keď nebudem zapadať na tej strednej škole. Ale vždycky som mala pocit, že s určitou skupinkou ľudí si nerozumiem, nemám si s nimi čo povedať. A vždycky som vyhľadávala takých ľudí, hej, aj čo sa inak nejako od tých ostatných líšili, hej, že sa nebali napríklad mať farebné vlasy, alebo nejak sa zvláštne obliecť, hej, alebo počúvať inú hudbu, než tie akoby zapadajúce ovce do seba. Ja takých ľudí ako nechcem byť zlá, ja si s takými ľuďmi fakt neviem nemám čo povedať, alebo keď sú nejaké baby náhodou také, jak majú tie také svoje namyslené a len riešia tie vzťahy a chlapcov a diskotéky a rúže a make-upy a neviem čo, hej, rtenky a tieto veci. Ja tomu vôbec nerozumiem. Ja keď sa s niekým takým rozprávam, s nejakou takou babou, ja sa nemám s ňou o čom rozprávať. No a vždycky je to pre mňa také, že tak ticho som, niečo poviem, ona mne nerozumie, ja jej nerozumiem, pretože ja mám ten taký svoj, ja som to nazvala teatrálny, ako možno to na mne trošku vidno, že taký ten teatrálny iný akoby štýl a že s tým som mala vždycky problém, no začalo to teda na tej strednej, kedy vlastne tam prišiel prvý ročník a to bol povinný lyžiarsky výcvik. No a začalo sa to vlastne tam, že to bolo vlastne povinné pre všetkých prvákov. No a my sme mali ísť akože do nejakej Levočskej doliny, to je tam niekde od nás, trošku od Tatier ďalej. No a tam ma obvinili z toho, že ja som začala šikanovať. Prosím pekne, dali nám do izby také dievča, som bola ja, moja spolužiačka a ešte nejaká baba s nami bola. No a dali nám ju do izby. No a tým pádom ona si s nami vôbec nerozumela. Ja som tam mala jednu kamarátku, s ktorou som si rozumela, ktorá mala taký istý humor ako ja, také isté frázy používala, bola taká ako ja, hej, že som si s ňou rozumela, ale fakt iba s ňou, fakt to bolo pár ľudí možno, s 3 ľuďmi som si z celej triedy rozumela. No a dali nám na izbu takú jednu babu. No a tým pádom, že ona si s nami vôbec nerozumela, tak ona zobrala to moje správanie ako niečo proti nej. Ja som si proste ja si viem zrobiť srandu zo seba, hej, aj z ostatných, ale keď už to vidím, že to už presaháva, tak prestanem. Ale ona to zrejme pochopila nejako zle a proste hocikedy sa stalo, hej, že kľudne môžete si zapnúť televízor, že ja pôjdem spať a toto a pôjde nejaký seriál, ale že môžete si pozerať. A my že dobre. Zapla som ten televízor, začali sme sa rozprávať, začala som sa smiať, hej, ja mám taký prenikavý niekedy smiech. A ona si myslela, že to je niečo proti nej, začala si namýšľať, že ja tým pádom to čo ja hovorím, také tie akože, že neviem, ona to nazvala nejaké šifry, alebo neviem proste, to čo ja hovorím, že to je akože proti nej. A ja som sa pritom normálne s tou mojou spolužiačkou rozprávala. Proste nechápala som a nazvali šikanu akože to, že som to nezačala hádzať zo srandy topánky a tak, akože dobre, to je trošku moc, ale naopak ona nám povedala, joj, dobre, môžete si zrobiť čaj, kľudne si zrobte čaj. Zrobila som si čaj a my sme sa popri tom smiali, hej, dobre, dovolila nám. Prišla ku nám, čaj vyliala. Tak ja som nechápala, že to, čo má znamenať, nie, vy už nebudete piť môj čaj a také. Ja som sa išla sprchovať
A bola som tam dlhšie než 10 minút, no tak samozrejme, hej, hygiena, ešte sa poupravuješ trošku, hej, pozrieš sa, vypúčiš si nejaký jebak alebo niečo, tak ti to trošku trvá, kým vyjdeš z tej kúpeľne. A ona stála pred kúpeľňou, až ako ja si dovolím byť dlhšie v kúpeľni a proste také veci začala riešiť. Všetko jej začalo vadiť na mne a pritom už potom ja som sa cítila, že ja som šikanovaná, nie ona. Pritom ja som sa správala ako normálne, nemala som prečo, hej, mám ten svoj humor, mám taký ten svoj iný trošku štýl jednať s ľuďmi, hej, že niekedy, keď ma človek viacej spozná, tak možno zistí, že som v pohode, ale keď takto na prvý pohľad, keď akože neviem, ako takto pôsobíme na seba, akože ty v pohode, neviem, aký máš ty názor, ale niektorí ľudia proste nedokážu so mnou byť v jednej akoby v skupinke, hej, že a ja sa potom začnem cítiť taká odstrkovaná, že mám fakt, nie som ako väčšina tá iných ľudí, fakt ja si zase nechcem o sebe myslieť, že som nejaká extra, hej, Lady Gaga alebo niečo, akože jedinečná, ale fakt ako vravím, že nezapadám takým tým spôsobom, akým by som chcela, akože viem, že nemôže byť všetko tak, ako ja by som chcela, ale... Jak se to projevovalo třeba v té základce? Nebo bylo to na základní škole, že jo? To už koncom 9. 8. 9. ročníka. Dávali ti to nějak najevo ty lidi, že tam nezapadáš? Zo začiatku to bolo v pohode, po ten 8. ročník. Potom už pred výberom strednej školy sa to začalo, že a kde pôjdeš ty? A už sa začali pýtať a toto, no dobre, hej, to bolo ešte v poriadku, ale vtedy vieš čo, ohľadom toho ani neviem práve. Nejako, ani si to extra nepamätám už, vieš čo, ani si to nepamätám nejako extra. To bolo pred tým divadelným, počas toho divadelného, ak som chodila na divadelný, tak už vtedy, lebo ja som už na tom divadelnom sa začala akože tak spoznávať viacej, že akože kam by som zapadla, hej, čo je akože nejaký môj cieľ a takto, hej, že ma baví to herectvo a takto. No a už tam som začínala pochytať tie slova nejaké, hej, že už som sa nebála viac, lebo do toho 8. ročníka som bola trošku taká utrpkejšia, hej, že taká tichšia a odkedy som začala na ten divadelný chodiť, tak už zistili asi, že som na tom lepšie troška, hej, že nebojím sa povedať a také, tak možno boli prekvapení z toho tí ľudia, ale ja som si aj povedala, no určite s nimi nebudem dlho. A ja som vždycky mala aj taký zvláštny, aj smiech, všetko, proste neviem ti to tak. Vtedy to asi začalo. A potom, ja som vlastne potom prestúpila, som išla na tú strednú školu vlastne, čo ma vlastne obvinili vtedy z tej šikany za to moje správanie, pritom absolútne som nevedela, akože, ako som sa správala, ja si myslím, že som sa správala normálne a to skôr akože ona do nás tam. A ja som potom vlastne tam bola prvý, druhý ročník a potom som prestúpila na inú umeleckú školu do Ružomberka, to bolo zasa iné mesto a tam som už musela ísť aj na internát. No a tam to bolo také na intraku v pohode, len čo ja viem, tak zo začiatku, no menili sa tam tí ľudia. No niektorí boli takí, že si zvykli na mňa, hej, na tie moje akože, jak sa správam, hej, aká som výstredovejšia trošku, hej, aj takto. Možno to na mne troška vidno, alebo takto, neviem. Ale na intraku to bolo v pohode, s pár ľuďmi som si tam rozumela, s pár ľuďmi samozrejme nie, lebo všade to je také. No ešte na tej starej škole, tam som vôbec sa inak s nikým absolútne nebavila, tam boli ľudia ešte z iných miest na tej starej škole. Tam som možno iba s 2 ľuďmi sa 3 bavila, ale s ostatnými vôbec, to sme len po sebe zazerali, no nechápali ma. No a na tej novej škole potom, vlastne kde som aj zmaturovala, tak to už bolo trošku lepšie, predsa to bolo iné mesto, iní ľudia, ale aj tam som sa stretla s takými, hej, predsa aj tie moje slova niektorí nepochopili a celkovo vždycky som mala problém byť dlhšie medzi nejakými ľuďmi, tými istými ľuďmi, alebo ako by som to nazvala. A zasa aj mám rada ľudí, aj na druhú stranu nemám rada ľudí, aj sa ich bojím, aj sa ich nebojím. A stále ešte hľadám takých tých ľudí do môjho akože života, okolia, že s kým by som si celkom akože fakt rozumela, sedela, pretože no, neviem. Řekla bych, že si spíš introvert nebo extrovert? Ako kedy. Ja mám niekedy pocit, že aj nie som, než som. Normálne mám niekedy aj také stavy, keď som napríklad bola teraz nedávno, poviem to teraz nedávno, som bola na tom Pride, čo bol tu v Prahe, ten gay Pride, hej, ten gay pochod. A tým pádom, že vlastne nemám nič proti tým ľuďom, že ich podporujem, hej, mám aj veľa tých kamarátov, takých kadejakých, známych by sa dalo povedať.
tak tým pádom, že tam bolo strašne veľa ľudí oproti tomu bratislavskému, predsa Bratislava je menšie mesto, tak niekedy mám problém vydržať, keď je strašne veľa ľudí na mňa. Ja to neviem takto opísať, tie pocity, neviem, či sa mi to iba v hlave vytvára alebo niečo. Chytím takú akoby úzkosť, keď už viem, že proste cítim od tých ľudí taký akoby pud, že nie od všetkých, no podľa toho zasa s kým som, to je takto sa nedá takto konkrétne, s kým som, podľa toho s kým som. A keď cítim taký ten pud od tých ľudí, hej, že nemáme si moc čo povedať, že stojím tam s pár ľuďmi, ktorých poznám, rozprávam sa s nimi, prídu nejakí iní ľudia a tak už sa akože zoznamíme sa a oni sa tam začnú baviť a ja tým pádom, ja keďže ich nepoznám, tak akože to a snažím sa nejako nadviazať ten kontakt, hej, ale ja neviem, či je problém vo mne, že nejako špatne vyzerám alebo čo, alebo neviem. Na mňa pozrú, dobre, ticho sme, bavíme sa troška, ale už keď tak cítim akoby od tých ľudí, ako keby ma nechceli, tak normálne mňa chytí niekedy aj úzkosť taký zvláštny pocit, ja ten pocit nikdy neviem opísať, vždycky ten pocit iný. Pri každej skupinke ľudí, ktorých poznám, je ten pocit iný. A tak potom už mám také nutkanie len, že idem domov radšej idem domov, aj na tom Pride to tak bolo. Vlastne, že sedeli sme tam skupinka, bavili sme sa, ale stále som mala taký pocit, že ani tam sa necítim dobre, ani tam nejako nezapadám, neviem čím to je, či tým ako sa vyjadrujem, ako vyzerám, ako pôsobím, proste. A už ma chytila vlastne panika a už som sa zodvihla, išla som sa prejsť, som rozmýšľala, že pôjdem domov radšej, no tak som sa zobrala a išla som domov. A to nebolo raz, takéto pocity neboli raz a niekedy sa mi to nestávalo až tak často, ale začalo sa mi to stávať čoraz častejšie vlastne. Také tie úzkostné, neviem to popísať, také stavy, že takto keď sme teraz spolu, akože tak v pohode, hej, je to v pohode a ja som v pohode, ale ako náhle by tu bolo viac ľudí, a ja by som tých ľudí nepoznala, dobre, tak zoznamila by som sa, lebo nemám problém sa zoznamovať, ale nevedela by som, že ako by na mňa reagovali, že kto by to bol, či by som si s nimi mala o čom pokecať, viem možno, že to trepem 2 na 3 alebo čo, ale sama nedokážem popísať ten pocit niekedy úplne, ako by mi v hlave, že neviem, niečo namýšľalo, že sú to zlí ľudia alebo niečo a potom to akoby tak zo mňa vyžarovalo a oni to vycítili a tým pádom sa so mnou, chápeš? A tým pádom ja strašne aj strácam veľa ľudí okolo seba. Ja som mala strašne za začiatku veľa kamarátov, aj tým, že som menila školu a takto. Strašne veľa som mala kamarátov a ja som nikdy nedokázala pochopiť takú vec, že prečo tí ľudia z môjho života miznú. Že ja som sa aj s pár ľuďmi o tom rozprávala, že ako je možné, že ľudia proste prichádzajú a odchádzajú. Že pritom kamaráti by mali zostávať, vieš, tak akože pár dobrých kamarátov samozrejme mám, ale to na jednej ruke spočítam. Ale vážne, tí ľudia prichádzajú, odchádzajú a ja som vždycky hľadala takých ľudí ako ja zaujímavých, čo sa fakt neboja prejaviť ten svoj názor, neboja sa s tým oblečením troška, alebo vlasy majú iné, hej. Ale neviem práve. Práve neviem. Dúfam, že to teraz nebude vyznieť tak divne 2 na 3. Dúfam, že chápeš, čo tým chcem povedať, lebo neveľa ľudí to chápe potom. A máš ty stavy nejak často? Tedy ty úzkostní stavy? No, odkedy som v Prahe, som tu 1,5 mesiaca, tak ich mávam častejšie. Možno aj tým, že je to obrovské mesto, že ja som bývala v tom malom meste pod Tatrami a keď tak sme chodievali do Bratislavy, tak to len tak akože hej, že za nejakým účelom alebo takto. A vždycky ma Praha akože ťahala. No a už tu boli nejakí ľudia, ktorých som vlastne poznala aj zo školy a takto, že už tu boli akože usídlení, už aj tiež práca alebo takto. Tak tým, že som tu prišla akože taký jak nováčik v podstate, tak ich mám tie stavy častejšie. Predsa je tu veľa ľudí, napríklad mám problém ísť v metre. Nemám nič proti tým ľuďom, ale mne vadia tie pohľady tých ľudí. Ja nemôžem zniesť, keď ako... Práve to je na mne to divné, že na jednu stranu chcem, aby sa na mňa ľudia pozerali, hej, tým, že proste dokážem, hej, sa nejako prejavovať. A na druhej strane to neznášam. A ja tomu pocitu práve neviem porozumieť. A možno to je ten pocit, ktorý tak odpudzuje niektorých tých ľudí odo mňa, že nevydržia dlho v mojej prítomnosti. Práve to, že pohľady ľudí nemám rada, hej, že keď zazerá, ja si potom vždycky myslím, čo mám na sebe, alebo že tak ľudia zazerajú.
vieš, len pozerám, držím sa a už kedy vystúpime. Metro nemusím, fakt ja na to nie som ani zvyknutá, my ani na Slovensku metro nemáme, čiže metro vôbec. Ešte tie tramvaje sa dajú, ale vždycky si poviem, nevadí, ideš, to je len jedna cesta, ideš za cieľom, kde máš vystúpiť, viac tých ľudí neuvidíš. Ja si to poviem, ale stále ten druhý pocit akoby, že nie, oni na teba pozerajú, oni ti chcú ublížiť a neviem, akoby nejaké hlasy alebo niečo, niekedy také stavy, nie že hlasy, tak zase nie som nejaký schizofrenik, ale také pocity moje, zvláštne pocity, mám taký niekedy bordel v hlave, že sama ani neviem. To práve, možno sú to tie pocity, ktoré potom odpudzujú tých ostatných ľudí odo mňa. Ja sa fakt akože bavím s nejakými ľuďmi a ja nevydržím pri nich dlho. To je to, že nevydržím pri nich dlho a ja to ani nepoviem, ani nič, proste je to v pohode a ako keby to zo mňa nejako vyžarovalo, oni to vycítia už, no dobre, tak ja fakt mám iba tu pár kamarátov, čiže ešte stále som zvedavá, že akože, či nejakých iných kamarátov nájdem, či bude niekto taký ako ja, s kým si budem rozumieť a takto, pretože zatiaľ ako, no uvidím, jak to pôjde postupne, neviem. A máš strach z uzavřených prostor? Z uzavřených prostoru? Akože myslíš nejak, akože výťah a také veci? Kromě toho metra. No, metro... nie, vieš čo, ani nie, to ani nie. To podľa toho, kto by tam bol tiež. Keby som tam bola sama a vedela by som, že sa nič nemôže stať, tak asi v pohode, ale kebyže som vedela, že sa aj môže niečo stať, a to je zase o tých pocitoch, podľa situácie. Teraz si to takto môžem povedať a kebyže som zažila tú situáciu, hej, napríklad niečo by ma to vo výťahu alebo niečo, tak už by som sa na to pozerala inak. Akože, ale celkovo nebojím sa nejako. To je o tých ľuďoch. Kto tam so mnou je, kto ako sa ku mne to, nie že správa, ale tak chápeš, no. Tie pohľady tých ľudí, toto ja tiež, aj to som ti vravela, keď som aj prišla, nie, že ja som sa obdivovala, že som vôbec došla na nejaké nové miesto práve. O tých umelcoch môžem hovoriť, aj o tých trošku iných ľudí, takto ako, že vlastne jak... A ty si považuješ sa za umelce? No ako z každého rožku trošku niečo viem, ako najradšej mám, hej, akože to herectvo a takto, hej, tie teatrálnejšie veci, hej, divadlo a takto, ale z každého rožku trošku niečo viem, pretože som aj vyštudovala vlastne umeleckú školu. No a aj niečo z fotenia, aj z maľovania, ja mám taký ten svoj štýl, hej. Nejakého extra ešte neprejavujem ten štýl, ale aj svoj štýl kreslenia, maľovania, hej. Akože mám rada z každého rožku trošku niečo, aj ohľadom tej módy, čo sa týka takto. Ale celkovo aj tých umelcov, jak som si všimla aj mojich kamarátov, niektorí, ktorí niečo tvoria takto, berú tí ľudia inak trošku. Tí akoby obyčajní ľudia, nechcem to tak, akože nechcem nikoho škatulkovať, hej, že umelci, obyčajní ľudia, ale teraz to tak nazvem, hej, lebo tak napríklad človek, ktorý, dá sa povedať, akoby netvorí nič kreatívne, umelecké, ja neviem, vyštuduje, dajme tomu, hej, gymnázium a to je všeobecné vzdelanie, nie? A fakt ja nemám nič proti nikomu, nech má každý akú školu chce, hej, nech je kto aký chce, len teraz to takto hovorím, budem reagovať na tých umelcov oproti tým akoby obyčajným ľuďom. Tak napríklad niekto, kto akože má gymnázium a potom hneď ide, hej, na nejakú, ja neviem, právnickú prestížnu školu a neviem čo, tak sa už považuje, že je niečo viac a že umelci, no to si taký len taký feťák a neviem čo a čo, neuživíš sa kreslením ani ničím. Vieš, a už toto vlastne na niektorých ľuďoch to vidno, hej. Možno ako ja, že by som sa osobne považovala za umelca, svojím spôsobom možno som v niečom, akože tak ako, hej, že z každého rožku trošku niečo by som vedela, ale ja sa svojím spôsobom považujem za niekoho, no neviem to nazvať, to musia posúdiť práve kreatívneho človeka. No, dá sa povedať, niečo také, neviem, to aj musia iní ľudia posúdiť, pretože každý si môže o sebe myslieť hocčo, hej. Ale to, že sú tí umelci a takíto iní ľudia, trošku čo sme iní, hej, napríklad tiež máš farebné vlasy, nebojíš sa dať inú farbu a takto, poznám tiež ľudí, ktorí majú farebné vlasy a už to si myslím, že je akoby ten taký, počkať, jak sa to povie, že sa dokážu... Signál? Hej, signál, že neboja sa, hej, toho, že takých mám rada ľudí, že sa proste neboja
že sú akí sú sami sebou, keď sa im to vlastne páči takto. No ale že to okolie, hej, takí tí radoví ľudia, hej, takí istí, také tie ovečky, že ich už poukazujú na nich na ulici, alebo neviem, čo má na nohách a také. No ja rada nosím tie také platformové topánky, ako také s tou podrážkou. A koľkokrát aj počujem na ulici, hej, že tu je to v Prahe lepšie, pretože to je veľkomesto a tu sa trošku stratíš, tak tu až tak si ťa nevšimajú. Ale keďže som bola na Slovensku, to malé mesto, tam, kde som vlastne bývala, tak tam každého pozná, predsa. No a ideš po ulici, tak už iba na teba poukazujú, čo má na nohách, čo má na sebe, pozri, aké má vlasy. Mám spolužiačku, som mala bývalú spolužiačku, ona má rada taký štýl, taký japonský štýl a ona je úplne celá ružová, úplne komplet. Vlasy má ružové, také dlhé parochy nosí, no mne sa to strašne páči. A ja keď som niekde s ňou išla, ona nosí také tie šošovky čierne, také trošku vyzerá ako mimozemšťan. A ja keď som niekde s ňou išla, tak všetci už poukazovali, Ježiš, no ako keby videli, ja neviem koho, pritom je to normálny človek, len má svoj štýl, nebojí sa ho prejaviť. No a tým pádom vlastne takíto my iní ľudia, hej, ako ja som tiež niekedy mávala inšie farebné vlastne, teraz mi to trošku odpalilo, už čakám, kedy sa to zregeneruje. A tým pádom, tým chcem to povedať, že sme akoby odsudzovaní od tých obyčajných ľudí, hej, že nevedia to prijať a možno práve aj tým, že mám iný štýl humoru, inak sa trošku, hej, tak vyjadrujem a takto niekedy, no to proste musíš zažiť nejakú situáciu, vieš, ako ja fakt nie som nejaký zlý človek alebo niečo, neviem, čo si niektorí ľudia myslí, ale tým chcem to povedať, že tým niekedy práve nezapadáme, akoby. Dá sa povedať, tí umelci, iní ľudia, hej, že koľkokrát sa je stalo, že bavili sme sa niečo a ja som vegetarián, hej, ja to takto vždycky poviem, nejem zvieratá, no tak je to divné, ako nemám nič proti nikomu, kto je mäso, dobre, veď nech si každý je, čo chce, ale ja tým, že som vegetarián, tak ja to len tak zo srandy poviem, no ja nežerem zvieratá, hej, že mne to príde, no divné mi to príde, hej, ale nech si každý robí, čo chce. A koľkokrát sme sa aj rozprávali s ľuďmi, že na tú tému, hej, na tie zvieratá. A mala som okolo seba ľudí, ktorí mali na to úplne iný názor ako ja, ale dobre, tak každý máme nejaký na to názor, tak ako ja to nikomu neberiem. No a začali už hovoriť na mňa, hej, že ty tomu nerozumieš a také a tamto a mäso je zdravé a hej, a začali ma akoby tak, no a ja som si povedala, no dobre, no tak ja mám na to iný názor, ty máš na to iný názor a teraz čo sa tu nepozabíjame, vieš, chápeš? Neviem, inak ja strašne mám rada Janu Kratochvílovú, vieš, ktorá to je? Tá vaša česká speváčka. A ona má také dobré názory niektoré, ako neviem, či je budeš, ona je myslím, že veganka, hej, ale neviem, či je budeš akože rozumieť, ale ona, to je človek. Ty vole, tá je tak zaujímavá, ty koks, ona také rôzne veci si dá na seba a takto príde tiež na kadejaké také tie akoby stretnutia a také a tiež tam vykladá a ja to žeriem. No a tým pádom vlastne keď tá Jana Kratochvílová a ja ju mám strašne rada aj tie názory a tým pádom keď ja o nej niekomu inému poviem, kto ju napríklad buď pozná alebo nepozná, alebo mu to ukážem, tak na mňa sa pozrie, ako toto môžeš pozerať, ako môžeš s niekým takým súhlasiť, veď to sú obyčajné sráčky a také. Ale každý máme na to iný názor. A už tým pádom ja si nemám potom s tým človekom čo ďalej ako dobre, ale vieš, chápeš, celkovo to je, dokonca nemám ani sociálne siete. Ja nemám ani Facebook, ja mám iba ten e-mail, taký Instagram už akože taký súkromný, hej, že tam mám fakt málo ľudí, ale ja tie sociálne siete, ja to nemám rada vôbec, nie. Ešte YouTube mám ten, hej, akože že to pozerám. Možno aj tým, že som sa takto vytratila aj z tých sietí, že som stratila nejaké kontakty. Ja nemám rada moci tak dopisovať, radšej sa tak že tiež stretnem osobne a porozprávam sa. Proč vlastně máš teďka ty pocity, že na tebe pořád koukají, když... Ono to práve ostalo, to je všetko v tej mojej hlave práve. Niekedy to príde náhle, že mám také tie stavy, úzkosti, pocity, hej, že na mňa všetci kúkajú. Aj podľa nálady to môže byť, ale nie je to vždy, hej, nie je to vždy. Keď napríklad som s niekým, napríklad s mojou spolubývajúcou, hej, a ona má modré vlasy, hej. A viem, že tí ľudia budú si aj ju všímať, lebo má modré vlasy a keď sám s ňou, tak je to v pohode, hej. Nevšímam si okolitý svet, ale keď niekde idem sama, tak mám taký pocit, že ma každý
sleduje, hej, a ja neviem, či potom aj vyzerám nejako divne, ako nejaké vystrašené vtača, alebo čo, je oči otvorené, ale ako kedy, vieš čo, ako kedy. Zatiaľ som tu iba ten mesiac aj niečo, čiže vieš čo, na jednej strane je to lepšie, pretože toto je veľké mesto. Ešte vravím, že toto je veľké mesto, predsa hlavné mesto a ja si aj myslím, že aj tí, je tu strašne, aj napríklad mám tu strašne veľa tých známych kamarátov gejov a ja si aj myslím, že títo ľudia sú inak orientovaní, chodia vždycky do tých hlavných miest, pretože vedia, akoby, že tu tak akože zapadnú, hej, že si ich tu nikto nebude všímať. Kdežto keby bývali na nejakej vesnici alebo v nejakom malom meste, tak už by, vieš, chápeš, už by. A aj preto som chcela vyskúšať, no tak ale práve mne sa páčila už dlho, preto som chcela vyskúšať, že akože ja som inak normálne orientovaná, hej, to zase teraz tu nejde o orientáciu, ale tým pádom som chcela vyskúšať, že aké to je tiež v porovnaní s tým menším mestom, no ale predsa, to je všetko zasa o situácii v hlave. Dakedy mám také stavy fest, že kúkajú, dakedy mi to je jedno, hej, dakedy mám náladu, hej, sa aj nejak výstrednejšie obliecť, alebo hej, neviem niečo. Dakedy mám zase takú náladu, že ježiš, ani vonku nejdem. Je to podľa nálady. Niekedy mám aj také tie depresívnejšie stavy, kedy, ale to niekedy, ako kedy, podľa toho, kde som, s kým som, kedy som a takto, hej, že to. Práve ešte stále sa skúmam, že čo to so mnou robí, to veľké mesto, hej, že či to vydržím takto. A samozrejme, každý môže hoci kedy odísť, nie, a niekde inde sa presťahovať. Ja som ešte inak bola pred mesiacom aj niečo v Holandsku, u mojej mamy, lebo ona býva v Holandsku, ona si tam našla priateľa. No a v Holandsku to je tiež zasa úplne niečo iné. A zasa vieš, no, tam sú strašne milí ľudia, strašne. Ideš po ulici a ja som mala na sebe také jak šupinaté, také to bolo farebné a tak sa to lesklo, hej, také niečo ako mala Lady Gaga v klipe Paparazzi, alebo teraz neviem, v ktorom to bolo klipe. A tak sa to lesklo také. A išla som po ulici a tí ľudia úplne v pohode, úplne. Aj tie topánky s tou takouto podrážkou som mala a tí ľudia usmiali sa v pohode aj v tom Amsterdame, keď som bola, to je veľmi krásne mesto tiež, také mierumilovné. No síce v noci je to mesto také šialené, hej, no tak ktoré mesto veľké by nebolo v noci šialené, no. Ale milí ľudia, všetko, zasa, predsa iná krajina, iné, možno je to všetko aj o tých ľuďoch, neviem, aby som zasa netrepala 2 na 3. Tak zatiaľ pozriem, tak hej, nie som nejaký extra cestovateľ, ale tak všade, kde som inde bola, tak už som to trošku tak zaregistrovala. No tam to bolo zatiaľ tak, akože hej, že tam úplne človek by zapadol, no celkovo Holandsko je taká, by som povedala, úplne voľná krajina vo všetkom. Myslíš, že je to o tej mentalite třeba český? Možno áno. Tým pádom, no áno, je to asi aj o tom, pretože tu akoby Češi a Slováci, tým, že to bolo spojené spolu a tým, že to bol ten komunizmus, tak oni to nechceli prijať nejakú zmenu, hej, z Ameriky alebo takto, hej, že len tak si človek, keď mal chlapec dlhšie vlasy, no nemohol si nechať dlhšie vlasy vtedy, nie, lebo však to bola nejaká hnusná mánička, neviem, nadávali mu, hej, že sa pôjdeš ostriať, pôjdeš na vojnu, neviem, možno, že to aj jak mi vravel otec, že no za našich čias, kebyže si také dačo obliekla, tak by ťa, neviem, by ma buď zbili, alebo niečo, vieš, chápeš, jak to myslím, hej, že, ale ja som si pomyslela, no tak za vašich čias určite niečo také ani nebolo, hej, že by nejaké také, ale môže byť, že keď sme boli spojení a bol ten komunizmus, že preto sme ešte stále takýto to. A zase keď vyjdeš do Nemecka, alebo hoď len tu, inde trošku, hej, Nemecko, Rakúsko, bo takto už inak to je fakt. Oni si tu o nás mysleli kadečo. Ešte som chcela vlastne hovoriť o tých celkových ľuďoch, akoby iných ľuďoch, akoby tiež, no to som už hovorila o tých umelcoch. A ešte sú potom ešte jedna skupinka ľudí, ale ja takých ľudí úplne obdivujem, ja strašne mám rada divných ľudí. A možno tým pádom, že keď mám rada divných ľudí, že neviem, či aj ja som divná, alebo si to nejako sugerovávam, alebo takto, ale napríklad takých ľudí, že napríklad na niektorých nevieš ani spoznať, že či to je vôbec chlapec, či to je dievča vôbec, chápeš, takých iných ľudí, počkaj, by som ti to ono to je gender fluid, sa mi zdá. Gender fluid? Gender fluid, hej, to je gender fluid, to je, že buď vyzeráš ako chlapec a správaš sa ako dievča, alebo ako sa cítiš. Jeden deň si dievča, druhý deň si chlapec, vieš, že oni aj výzorovo tak vyzerajú, tak
pre mňa sú to tak zaujímaví ľudia. Ja normálne, keď vidím takých ľudí, iba to je mega proste, že chápeš, že je sám sebou ten človek, nehanbí sa za to, lebo v dnešnej dobe to už fakt ako strašne sa to berie, hej, vtedy sa to bralo viac tak, že nemohli sa ani takí ľudia objavovať, teraz sa to už berie trošku miernejšie. A toto sa mi páči na tom vývoji celkovom toho sveta a toho, že už sa to tak rozvíja akoby do tých takých, že ľudia začínajú byť viacej sami sebou a potom tí ostatní, ktorí ešte stále buď majú nejaké komplexy alebo niečo, ich nedokážu pochopiť a tým pádom sú tí ľudia, ktorí sú sami sebou, akoby zatracovaní a takto, hej. A práve ja mám takých ľudí strašne rada, takých ľudí obdivujem, proste absolútne nič proti ním nemám. Úplne normálne by som si s nimi vedela pokecať a zase niektorí ľudia, to čo má na sebe, ako vyzerá, to čo je dievča alebo chlapec, pozri sa, proste chápeš, no. Takých ľudí mám práve rada, ja nemám problém sa s takými ľuďmi ani pokecať, ani nič, práve takí ľudia sú najzaujímavejší a môžu byť aj najmudrejší, len zasa... Čím to je, že ti přitahují zrovna takovýhle lidi? Pretože, no týmto práve, pretože sú niečím zaujímaví, práve mám strašne veľa zaujímavých ľudí, to je to a fakt, ako teraz to možno fakt znie, že budem nejako škatulkovať tých ľudí, hej, že ktorí sú obyčajní a ktorí nie sú obyčajní a ktorí sú takí a takí, aby to tak nevyznelo, že škatulkujem. Ale normálne, no, ja sa snažím s takými klasickými akoby ľuďmi baviť, len to je to, že čo hovorím, nedokážem medzi nich zapadnúť. Možno, že aj tým, že mám iné názory, hej, že hockedy, neviem, no, nedokážem medzi tých ľudí. A myslíš, že ty lidi nedokážu respektovať tvoje názory? No niekedy nie. Si myslím, že niekedy to ich nedokážu rešpektovať. A niekedy hej. A niekedy, aj keď spolu kecáme, tak kecáme, ale že by sme sa nejak chápeš, mali naďalej stretávať a tak to nie. Ale zasa niekedy ani pri tých zaujímavých ľuďoch nedokážem zapadnúť. Že to je zasa ten pocit vo mne, že ja si niečo akoby navravím, v duchu mi niečo vraví, no, že dáčo nie v poriadku, alebo že všetko, kedy mám úplný zmetok v hlave. To je možno aj tým, že ja neviem, ja sa ešte stále skúmam takto, že neviem ti to takto povedať. Nějaký tak konkrétní příklad, třeba ještě si vybavit, jestli to nějaký je... Byli mi akože s obyčajnými ľuďmi. Jo. Teraz to vyzerá, ako keby som ich zaškatulkovala úplne. Ale ne, tak třeba když jsi žila v tom malom městě na tom Slovensku, tak co s tebou měli třeba ty lidi za problém? Kromě toho třeba, jak vypadáš, nebo jestli měl nějaký konkrétny problém s nějakým tvým názorem? Ono to väčšinou boli takí ľudia, ktorí, bo ja nie som taký typ, hej, že by som každý deň chodievala na nejakú party, každý deň, vieš, míňala peniaze. A to boli tam takí ľudia, ktorí mali tie svoje určité skupinky, akože populárni ľudia v každom meste menšom, aj na dedine, teda vesnici to tak niekedy je, aj vo veľkom meste, hej, že vždycky sa nájde nejaká skupinka populárnych ľudí, ktorí, hej, že udávajú nejaký štýl alebo niečo, hej, že a podľa nich každý sa chce s nimi každý sa chce s nimi baviť a rozprávať. A ja som nikdy medzi takýchto ľudí, to boli takí, ja neviem, teraz zasa tiež, aby to nevyznelo, že škatulkujem podľa žánru hudby alebo niečo, že počúvajú rapovú hudbu, chodia v takých a takých oblečeniach a sú moderní a idú s poslednou módou, hej, a majú taký a taký mobil a neviem čo, že to, dakedy sa to tak zakladalo strašne na tom, hej, keď sme boli ešte mladší a takto, hej, že kto aký je. No a to boli tam takí ľudia vlastne, že a na diskotéku a len ako sa opiť, hej, akože dobre, tak človek si, hej, aj vyrazí si s kamarátmi, hej, ale že by každý deň, jak tam po niektorí, a tam boli práve takí ľudia, ja som medzi takých, ako párkrát som s nimi šla, lenže ja keď som s tými ľuďmi šla, no tak som vydržala tak pár hodín s nimi a čo ďalej, o čom, vieš. A to boli väčšinou takí akože frajerskí chlapci a okolo seba mali také tie svoje pipinky, hej, ako ja vôbec medzi takých vôbec. A potom zasa som sa vždycky radšej stretávala s takými ľuďmi, ako som ja, že z toho dramatického krúžku, hej, alebo potom zase s takými farebnými vlasami, hej, alebo piercingy, nemám proti nikomu, ja som tiež niekedy nosievala piercingy, hej. A toto napríklad niektorí tí frajerskí ľudia nevedeli akože pochopiť, hej, že farebné vlasy, že ako, čo vieš, že každý musí mať najnovšie Adidasy a neviem čo, ako úplne mne to príde takéto veci riešiť.
už to bude tak vyznieť, že to všetko škatulkujem, no tak už to tak skategorizujem, zase tá moja artikulácia. Že vlastne takí frajerskí ľudia, hej, takí trendsetteri sa to najnovšie teraz povie, hej, a jem, a neviem čo, a drogy, a alkohol, a ježiš, akože. Potom tých akože umelcov, potom tých takých tých LGBT ľudí, no a potom tých obyčajných, hej, že takých tých, ktorí obyčajných, proste takých, že posadíš 10 ľudí a každý má hnedé vlasy, alebo každý má blondiavé vlasy a všetko na sebe rovnaké. Potom sú také tie ovečky, no. Už, keď som to tak už všetko zoškatulkovala, tak asi. Preto a v každej tej skupinke nedokážem nejako. Vždycky s niekým sa nájde, že nezhodnem sa, alebo čo, a vieš. A tým pádom proste ani tých kamarátov veľa potom nemám, vieš. Neviem práve čím to je, či to je tými mojimi náladami niekedy, či to je tým správaním mojím teatrálnym. A jaká bys řekla, že si, jaký máš koníčky a zájmy? Koníčky a zájmy, no tak momentálne pracujem. Ešte snažila by som sa pokúšať ísť aj na nejakú vysokú školu, tiež s tým umeleckým zameraním. Ale takto, ja som vyštudovala tú reklamnú tvorbu a koníčky zájmy, ja mám vždycky to, no divadlo ma vždycky láka, divadlo, knihy mám rada, hej, vonku po prírode, strašne sa mi páči architektúra, ja z každého, to, že ja som taká úplne rozlietaná, že z každého rožku trošku niečo mám rada. Aj trošku z fotenia, hej, aj móda, že v každom niečo si povyberám, ale už som sa rozhodla, že možno by som sa mohla niečím takým zamestnať, že by som si mohla nájsť niečo konkrétne, a možno do toho sa nejako zabrať a nejako to rozvíjať. Aj s tým divadlom vlastne to by ma celkom, len ono to je strašne ťažké, keď akože to chce aj kontakty a takto a zasa ľudia, vieš, a zasa s niekým si aj nezhodnem alebo niečo. Niektorí o mne vravia, že som zasa drzá teraz, čo akože v práci, tak ako v práci akože je to v pohode, kolektív máme dobrý, ale tam sú zasa ľudia, ktorí tiež akože si myslia o mne, že som drzá, to správanie nechápu. Potom mi radia, aby som sa zmenila niečo a ja si vždycky poviem, no prečo by som sa mala meniť, keď som taká, aká som sama sebou a v 20 rokoch sa budem meniť, čo by to ako keby, tak zase nie som nejaký, hej, že by nejaká zrúda alebo niečo. Ono to možno bude vyznieť ako, že je to celkom prirodzená vec, hej, že nie s každým si môžeš sadnúť. Ale vždycky mám taký ten pocit pri sebe, akoby, že si to namýšľam, že to odpudím zo seba, tým pádom tí ľudia sa odo mňa dajú preč. Ten pocit taký môj, taký prazvláštny pocit, ja ten pocit niekedy normálne, ja sama tomu pocitu nerozumiem. Proste nevydržím dlho niekde, no to úplne takto myšlienky. A byla si někdy třeba u nějakého psychologa nebo rozvíjala si to s někým? Bola som, no, čo ma obvinili z tej šikany, v tej starej ešte na tej prvej strednej, tak samozrejme, že ma automaticky poslali ku psychologovi, hej. No a vtedy som sa tam s ňou troška rozprávala, hej, o tom správaní, ale že by mi dala nejaké také, ja už si to ani nepamätám, lebo to už bolo dávno, to som mala 15 rokov. A potom som bola ešte pred 2 rokmi a to bolo po tom festivale Pane a tam práve na tom Pane pred tými 2 rokmi bola určitá skupinka ľudí, s ktorými som si fakt rozumela. So všetkými. Mali sme o čom kecať, ten festival trvá 4 až 5 dní, si tam vlastne aj ubytovaná a chodíš na tie tvorivé dielne, no a máš predstavenia, hej, a také, no a proste učíš sa tam, hej, pantomima, divadlo, hej, a chodia tam aj dosť z Čiech, aj z Prahy, tí Hamu, čo sú Damu a toto, aj z Bratislavy a takto. No a tam som si práve rozumela s určitou skupinkou ľudí, to boli konečne ľudia, s ktorými som si naozaj rozumela po dlhej dobe. A mne bolo potom úplne tak smutno, keď sa to skončil, ten festival, že už sme sa všetci rozlietali domov. No vtedy ja som úplne tiež chytila taký stav, že ježiš, konečne som si našla poriadnych kamarátov a teraz ten pocit, kedy sa musím vrátiť do reality, do školy, zasa bez tých ľudí, zasa na intrak. No a vtedy som tiež išla vlastne ku psychologičke, kedy tiež som mala také stavy, že chýbali mi tí ľudia, odstrkovala som od seba ostatných, nechcela som prijať ostatných, bola som taká divná, ale mala som aj problémy takto akože v škole a celkovo takto v tom mojom živote. Ten môj život je, sama ešte neviem, kde to všetko smeruje, pretože mám iba 20 vlastne, ale niektorí už majú nejaké tie, akože nehovorím, že nemám cieľ, hej, akože samozrejme mám nejaký cieľ, ale toto, že niektorí majú ten nejaký už konkrétny cieľ, hej, že
idú tam, idú toto, hej, a sú v pohode a tým pádom, že ja som ešte stále taká rozlietaná, tak neviem sa nikde to dlho udržať, tak som práve chodievala ešte ku tej psychologičke, aj tam som mala ešte nejaké problémy trošku aj s učením a také, hej, že ona mi vždycky poradila, že si mám urobiť nejaké také tie plány, napísať si všetko, no tak ale vieš, kto to dodržuje, to niekedy to dodržíš, vieš, ale tak chce sa ti stále, vieš. No, ale nič konkrétne na tú, akože tú tému, pretože stále mám pocit, že ako keby tie pocity prichádzali, odchádzali, že sa to stále mení, že furt som inak na tom, sama neviem, ako na tom budem zasa o mesiac, vieš. A chceš to ještě řešit třeba s nějakou psycholožkou, nebo si to vyřešíš sama? Práve to som rozmýšľala, že neviem práve ani, že aj sama by som mohla, ja dosť času trávim sama, keďže nemám ešte tých nejakých poriadnych kamarátov takto, tak trávim dosť času sama, rozmýšľam, hej, nad tým, alebo čítam knihy, alebo počúvam hudbu a takto, alebo sa idem hocikedy sama niekde prejsť, inak strašne mám rada Vyšehrad tu v Prahe, to je tak krásne magické miesto, Ježiš, ja som asi krásnejšie miesto nevidela asi, ako ja som všeličo možné už videla, ale Vyšehrad je tak krásne, ukľudňujúce, magické, prazvláštne miesto, že tam veľmi rada chodím. Tak vždycky buď sa idem prejsť, alebo takto, hej, ale rozmýšľam nad sebe, že čo by som mohla zmeniť, alebo čo by sa možno dalo zmeniť, čo by som, ja si utriedím tie myšlienky a naskytne sa nejaká situácia, keď niekde inde idem, alebo niečo a už sa s niekým niečo dohodnem, alebo takto, alebo idem do práce, už zasa iné myšlienky a už sa mi to stráti, čo som nad tým rozmýšľala a už som zasa tam, kde som bola. Čiže to je samé. Chápeš, že je to strašne zložité na mne, ja neviem. Ja niekedy ani neviem, čo od seba, akože ja sa niekedy sama seba bojím, dá sa povedať, že s čím novým zajtra prídem, vieš. Čo nové sa zajtra naskytne, kde, jak, čo. Mám s tom strašný zmetok, hej. Neviem, či vôbec niekto má také pocity, ako je, či vôbec niekto taký tiež prapodivný ako ja, alebo čo, ja som fakt ako, neviem. Neumíš si vyznat ve svých pocitech nebo myšlenkách? Niekedy úplne vôbec. A co ti třeba přijde na mysl takové novýho, ten nový den? Novýho? No, teraz nejaký objav, že by som vymyslela, vieš. Rada by som vymyslela nejaký objav, vieš, ktorý by sa uchytil vo svete. To by nebolo zle, nejaký objav, že by sa to uchytilo. To by nebolo. No ale, podľa toho, vieš čo, to zasa takto, podľa toho čo? Bolo mi, inak zasa prebehnem niekde inde, bolo mi povedané, že nemám plánovať do budúcnosti. Že mám žiť pre okamih, akoby, chápeš, že tu a teraz mám žiť, že sa nemám pozerať do minulosti a že sa nemám pozerať do budúcnosti. Že, tak minulosť človek už nemusí riešiť, hej. Už vybral si, hej, povieme takto, vybral si školu, ako si vybral, hej, to už nezmeníš. Ale budúcnosť podľa mňa môžeš nejako ovplyvniť, nejako zmeniť, nie? Však veď keď vždycky sa hovorí, tak ako si zariadiš, tak budeš žiť. Ale vždycky by som rada niečo tvorila, niečo robila, ale dakedy si aj poviem, a neviem čo práve. Z každého trošku niečo viem, ale čomu konkrétnemu by som sa venovala, možno by mi to trošku zamestnalo tú hlavu a prestala by som myslieť na to, kto jak o mne, hej, kto si čo myslí, alebo prečo sa so mnou nechcú ľudia baviť. Neviem práve. Práve to, že neviem. A když jsi tak říkala, že ti vždycky přijde nějaká nová myšlenka do hlavy, tak to je vždycky něco kreativního, že se zaměříš na nějakou třeba jednu věc? No áno, inak s tými vecami, to by nebolo ani tak s vecami, ale niekedy konkrétne so slovami. Ja neviem, fakt ja sa dokážem zamerať napríklad na jedno slovo, hej, tak tu je napísané, hej, Šárka Art, a ja si to slovo dokážem tak pretvoriť po svojom niekedy, akože toto je to dobré slovo, ale tak nemám si prečo z tohto slova robiť srandu, ale napríklad také slovo, že Roris. Vieš, čo to je? Jaký ten živočík? Áno, no. A to slovo Roris, to je niečo, chápeš? Roris. A proste, ja mám strašne rada české filmy, české seriály vaše. Mám napozranú tú českú kinematografiu dopodrobna. A ja tým pádom, že keď niekde to slovo tam bolo v tých filmoch, hej, Roris a takto, mne sa to slovo utkne, pre mňa je to slovo zaujímavé, alebo rododendron. To je ten kvet. A ja si ho tak potom dám po svojom a zvyknem tak napríklad už aj oslovovať určitých ľudí, hej. Ja napríklad rododendron som si skratila na roďák. A tí ľudia to,
spolubývajúcej. Hej, niečo som sa jej minule pýtala, že no dobre, roďák, dones mi to. A ona, aký roďák? Veď rodák je rodák, a nie rodák, roďák. Že to už je to divné. Rododendron, ale rododendron to je moje obľúbené slovo, alebo roris, to je najlepšie slovo, to je mega. Ja by som si to na tričko dala normálne, roris. Ja sa vždycky upnem na nejakú vec a tú vec omielam, až tým ma neomrzí. A možno tým aj niekomu leziem na nervy. Chápeš, a potom... Chápeš, no. A když máš těch pár svých kamarádů, tak nestačí ti to? Potřebuješ hledat ještě další lidi? Akože tých pár kamarátov, čo tu mám... Nie, že by mi s nimi bolo zlé, je to v pohode, sú to v pohode ľudia, mám ich rada, ale tak predsa tak keď si v nejakom takom veľkom meste, tak ešte očakávaš, že spoznáš niekde nejakých iných ľudí. Práve preto by som chcela ešte skúsiť školu, že aj tam by som spoznala nejakých nových ľudí, či by som si s nimi rozumela a takto. A zasa nemám ani takých ľudí, s ktorými by som napríklad niekde len tak vyšla si zatiaľ. Oni ostatní, ktorí tu sú, akože tiež pracujú, a to každý tu musí rešpektovať, hej, keď kto má voľno vtedy, hej, a niekedy sa míňame, hej. Ale nie sú to takí ľudia, s ktorými by som vedela, že napríklad môžem ísť, ja neviem, len tak, ja neviem, hocikedy na náplavku sa prejsť, alebo takto, a bez toho, aby sme si nešli niekde vypiť, alebo niečo, že akože nehovorím, že hej, že si ja nedám takto, ale niektorí zasa byli, no poďme tam, lebo tu je strašne v Prahe veľa tých klubov, možností a každého by toho tiahlo tam a zasa mám rada aj prírodu, architektúru tú starú, ja si to rada obzriem a zase takých práve ľudí neviem nikde nájsť, že len tak by si proste, chápeš, vyšli, pokecali a takto, že to práve na tých, čo sú tu, tak buď sú v práci, alebo sa im nechce, alebo niečo, no a tým pádom ja už si potom niečo tak myslím, sugerujem, že no, tak sa asi so mnou nechcú baviť, alebo čo. Takže už tým pádom zasa mám taký ten pocit a zasa nezapadám, zasa neviem čo, jak. Je to divné, no toto je veľmi divné, to je divná situácia. Možno, vieš čo, ja som na tým rozmýšľala, možno áno, skúsila by som možno nejaké sedenia. Že nejako takto to, ale čo by som jej tam, vieš, čo by som mu to tam tak akože, chápeš, lebo tie pocity sú stále vždycky rôzne, furt pri nejakých iných situáciách. A ja tým, že mám napríklad 20 rokov, tak ja si niekedy o sebe myslím, ako by som mala 40, vieš. A to je zase taký iný pocit. Úplne, ako keby som nezvládala tie moje pocity úplne, no pocity, to sú, hej, situácie, pocity, ale že by som plánovala ešte ísť k nejakému psychologovi, no neviem práve, že čo by mi akože povedal, či by mi, lebo vždycky keď som tam bola, tak nič z toho sa nejako to, lebo tým pádom, lebo sa furt človek menil, chápeš, akože, že noví ľudia, nové situácie a takto. Ještě mě napadlo, jestli třeba, nechci, aby to vyznělo teďka blbě, jo, ale jestli si měla nějaký přímo psychický problém, jako myslím tím třeba nějakou psychickou poruchu, nebo... Neskutočné úzkosti mám aj v škole, som mávala úzkosti, ako na jednu stranu zasa, to sú tie moje také dve strany, ja neviem, niekedy mám, ja neviem, či sa to dá nazvať schizofrénia, alebo čo, proste dve strany. Jedna strana je teatrálna a neviem čo, hej, že aj poviem si svoj názor, toto, hej, hej, chcem, aby na mňa ľudia pozerali, chcem, aby som mala od ľudí pozornosť, hej, že proste, aby ma chápali takto. A potom je tá druhá strana, ktorá akoby tú lepšiu stranu ťahne, a to sú tie úzkosti, ktoré mám napríklad v tramvaji. A pritom nemusím ich mať, chápeš? Pretože ja si to možno niekedy aj navrávam, že na mňa niekto čumí, pritom tí ľudia môžu mať, vieš, hlboko, vieš kde. Pretože každý si ide svoje, každý má ten svoj zameraný cieľ, tak pozriem sa, hej, ale tá druhá strana moja akoby pozerajú na teba a už ma chytá tá úzkosť, hej, že nerozumejú si s tebou, vidíš? Už sa s tebou nerozprávajú, už nezapadáš. A to sú tie dve strany, neviem. Práve to, že neviem, ako to mám brať, to že... A vždycky si tak niečo vynaložím, že vždycky sa niečo pre niečo deje, nie? Či ak sa to hovorí. A potom tá jedna strana mi tam rôzne teórie si skladám v hlave, že a vidíš, to bolo narafičené tak, aby si toto a toto, a to bolo narafičené proti tebe a oni určite sa spikli proti tebe, no proste takéto stavy mám. Takže takový paranoidní myšlenky?
Áno, no, takto ako. Ja sa nejako nerozumiem extra v tých psychických tých, ale úzkosti mávam, hej, stiesnené a takto. Nie, že by som sa bala tých malých priestorov, to nie, lebo to je, ale v duchu akoby, v hlave, hej, že možno, že si to všetko robím sama, hej, že, ale neviem, no, je také paranoidné, hej, to mávam. Ale že by som videla nejaké halucinácie a také, to nie, to ani nemám prečo, si myslím, ale také, ako by mi niečo vždycky vravelo tá druhá strana, že oni sa určite proti tebe spikli, vidíš, a už sa s tebou nerozprávajú, už si s tebou nerozumejú, oni sa už neozvú a také proste. A tým pádom, keď mi to tak hovorí, tak potom zo mňa niečo ide také asi, že už si nerozumiem s tými ľuďmi. A napríklad mám niekedy pocit, že aj som, aj nie som. Chápeš? Neviem ti to vysvetliť, že teraz keď som tu, tak mám pocit, že áno, sme tu, sedíme tu, ale zasa tá druhá strana mi hovorí, no tak a prečo, vieš, prečo? A už nejaké tie teórie do seba zapadajúce. Alebo včera sme boli vonku, no ako s pár ľuďmi v tom Friends, vieš, tam, kde sú nejakí iní ľudia takto. A tiež bola tam taká situácia, hej, trošku sme sa tam s niekým nezhodli, niekto sa s niekým rozprával a už sa mi tak, že a vidíš, a toto kvôli tebe určite a takto a hej, a neviem niečo a pritom vôbec to tak ani není. To mám niekedy pocit, že niekedy realita úplne u mňa, neviem, rozozna niekedy, či kde som, jak som, či vôbec existujem tu a práve teraz, kde to ešte, vieš, to ešte mávam. A môže to byť spôsobené vlastne aj tým, že potom neviem sa začleniť, akoby. Že neviem si taký systém spraviť. A ako to riešiť, no jedine by mi odporúčili na tú psychologičku a takto, ale čo by vyriešila, vieš, čo by, ako možno by mi mohla niečo poradiť, ale tá žena, alebo neviem, či muž alebo žena, hej, kto by to bol, by so mnou poprvé nebývali, nepozorovali ma, ako sa správam, hej, pretože ty tam prídeš na tú terapiu, no a čo povieš, že je niečo a čo s tým môže, no tak niečo ti poradí, hej, ako vtedy, niečo mi poradila a takto, ale ty vyjdeš von, aj zabudneš polovicu, čo ti poradila, akože je to na každom, hej, niekto nezabudne, niekto zabudne. A zasa sa stretneš s inou situáciou a zasa iné ti niečo sa v hlave, vieš, to je to, že... To bude asi dlouhodobá práce spíš. Možná asi hej, no. Že by si to dalo odstranit ty paranoidní vlastně myšlenky. Lebo na jednej strane fakt ako nemala by som byť prečo taká a na tej druhej strane proste chápeš, no. A není to třeba tím, že to máš už z těch zkušeností, že víš, že některý lidi právě se na tebe už v minulosti koukali, tak si to říkáš i u těch budoucích. No, môže to byť aj tým. A nie, že ani len kúkali, hej, ale aj tak, keď som sa napríklad s niekým takým kadejakým rozprávala, tak vieš, akoby to správanie niekedy moje, hej, že tie moje slova, toto mám taký fakt špecifický typ humoru, taký inší trošku. A tí ľudia, oni to niektorí vôbec nechápu a možno, že neviem, no nejako takto to môže aj súvisiť, ja neviem, a nemusí to byť len tým humorom, môže to byť hocičím, vieš, hociak ma môže hocikto. No a potom vlastne v tej hlave sa mi tam, že a to je to, a to je tamto. Také tie teórie si tam skladám niekedy, ale to nebolo to často, to tak poslednú dobu sa mi takto začalo prelínať, tak... Viem, že by som nad tým takými nemala rozmýšľať takými vecami, alebo často rozmýšľam napríklad, čo je po smrti. Tak čo môže byť po smrti, vieš. Ja nad tým tak často rozmýšľam, alebo také tie zvláštne situácie, že prečo sa dejú také zvláštne situácie, také tie, no, kozmické alebo niečo, alebo toto som rozmýšľala, že na čo sa budem celý život trápiť, na čo sa budem snažiť niečo robiť, na čo školy si ľudia, na čo robia, na čo máme tú maturitu, na čo máme to, na čo chodíme do práce, hlavne na čo chodíme do práce, keď aj tak vieš, že jedného dňa zomrieš. A to je tá ilúzia, ja neviem, či pre ilúziu alebo niečo také, chápeš, že na čo to všetko robíme, keď jedného dňa aj tak zomrieme, tak je to pre nejakú ilúziu. Práve aj to, že aj preto mám rada umelcov, lebo napríklad Van Gogh zomrel, nie? Tak ten tiež trpel depresiami, ale hej, poviem príklad, hej, teraz Van Gogh, hej, umelec, svetoznámy, to bol holandský umelec
A zanechal po sebe obrazy, ale niečo po sebe zanechal. Tým tiež umrel, ale niečo po sebe zanechal. No a tým si to vlastne musím vždycky tak ja vysvetliť. No musíš aj po sebe ty niečo zanechať, aby sa na teba spomenulo tiež vlastne. A potom si poviem, ale tak prečo by som to mal robiť, keď aj tak raz zomriem, vieš. Alebo niečo, čo robíme, napríklad práca, na čo chodím do práce, na čo tie peniaze, na čo všetko možné, na čo škola, na čo, hej, keď aj tak raz zomrieme a zabudne sa na nás. Akože na niektorých sa nezabudlo a na takých radových ľudí sa zabudne, vieš. Práve aj to, že možno aj po sebe niečo zanechať, že to, ale no tak, ale fakt, keď sa tak nad tým zamyslíš, tak mám pravdu, nie? Tak veď, to je strašné a to ma niekedy normálne, ty kokos, ja keď sa tak, niekedy tak nad tým zamyslím a už som čítala rôzne knihy o tom, napríklad tie 4 dohody, ako sa dostať do klidu, ako sa nestresovať zbytočne z nejakých situácií, ako si ten vnútorný pokoj vytvoriť, napríklad začať cvičiť jogu a také veci, alebo chodievať častejšie vonku do lesa, takto, hej. Ale aj tak si vždycky, a potom zase tá druhá strana, no a na čo, keď aj tak raz zomriem, chápeš, že na čo to všetko máme robiť, keď aj tak raz zomrieme. A chceš po sebe něco zanechat? Určite áno, určite. No kto by nechcel? Len ešte konkrétne neviem čo by som po sebe zanechala, ale určite chcem, len ale keď sa fakt nad tým tak zamyslíš, tak vážne, lebo ja si myslím, že to je pravda, že veď na čo to všetko robíme, keď potom zomrieme, chápeš? Dobre.